Vážený pán prezident Českej republiky, zaznamenal som, že ste počas svojej cesty po Spojených štátoch hovorili o narušení vzťahov Česka a Slovenska, pokiaľ by som po voľbách zostavil vládu. Vaše vyjadrenie je veľmi bizarné vo svetle faktu, že som držiteľom vysokého českého štátneho vyznamenania Rad Bieleho leva. Práve za budovanie vynikajúcich vzťahov medzi našimi bratskými krajinami. Súčasne je veľmi mrazivé, ak ako hlava Českej republiky hovoríte o zhoršení tradične nadštandardných československých vzťahov len preto, lebo na východ od rieky Morava by mohli vládnuť politici so suverénnymi názormi. Áno, priznávam, na vojnu na Ukrajine, ktorá je jediným dôvodom vášho vyhlásenia, mám iný názor. Som proti ďalšiemu vyzbrojovaniu Ukrajiny, pretože predĺžovanie konfliktu vedie len k zbytočným obrovským stratám na ľudských životoch bez akéhokoľvek posunu v riešení konfliktu. Presadzujem myšlienku okamžite zastaviť vojenské operácie a ihneď začať rokovať o mieri. Viem, že rokovania budú náročné a zdĺhavé, ale lepšie zastaviť vojnu a 10 rokov rokovať, ako nechať Ukrajincov a Rusov, aby sa ďalších 10 rokov bez výsledku zabíjali. Áno, mám iný názor na účinnosť protiruských sankcií. Poškodzujú viac Európsku úniu ako Ruskú federáciu. Áno, považujem prípadné členstvo Ukrajiny v NATO za rizikový faktor pre celosvetový mier. Áno, som za autonómiu Európskej únie v zásadných zahranično-politických a bezpečnostných otázkach. Európska únia má svoje postoje formovať v rovnocennom dialogu so Spojenými štátmi a nielen slepo a nekriticky kopírovať americké záujmy. Prečo pre Boha, a to sa pýtam s plnou vážnosťou, majú tieto suverénne stanoviská slovenskej sociálnej demokracie viesť k zhoršeniu československých vzťahov? Má to byť neadekvátne zdvihnutý prst a varovanie adresované slovenským voličom, že voľba slovenskej sociálnej demokracie bude viesť českú politickú reprezentáciu k úmyselnému zmrazeniu československých vzťahov? Ak bol toto účel vášho vyjadrenia, nepriateľne zasahujete do priebehu slovenskej volebnej kampane a ja to musím rázne odmietnúť. Toto som si nikdy vo vzťahu k českej politickej scéne nedovolil, lebo rešpektujem suverenitu Českej republiky a jej vnútorné záležitosti. Vážený pán prezident, nie je zhoršenie vzájomných vzťahov, ktorým strašíte slovenského voliča kvôli našim iným názorom, príliš veľkým rizikom? Obrovskou cenou za malú, politicky prakticky bezvýznamnú službu, ktorú robíte slovenskej prezidentke Zuzane Čaputovej? Prezidentke, ktorá otvorene vyjadruje nepriateľstvo k slovenskej sociálnej demokracii a ktorá súhlasila s bezprecedentným zneužívaním trestného práva na likvidáciu opozície, aby nemohla byť úspešná v parlamentných voľbách 30. septembra. Vážený pán prezident, vaše vyhlásenie nezmení nič na našich suverénnych pozíciách. A nezmení nič ani na postojoch Sloveniek a Slovákov, za ktorých väčšina nepripisuje hlavnú zodpovednosť za vojnu na Ukrajine Rusku a za ktorých polovica považuje Spojené štáty za bezpečnostnú hrozbu. Vážený pán prezident, chcem vás ubezpečiť, že bez ohľadu na to, či slovenská sociálna demokracia bude vo vláde alebo v opozícii, budeme si vašu krajinu mimoriadne vážiť a budeme s úctou rešpektovať každý odlišný postoj, ktorý vy osobne alebo česká politická reprezentácia zaujme. Tak som bol vychovávaný. Rešpektovať iný názor. A prirodzene očakávam, že takto sa bude každý stavať aj k našim legitímnym stanoviskám. Žijeme v zvláštnej dobe. Ten, kto podporuje mier, je vojnový štváč. Ten, kto podporuje vojnu, je mierový aktivista. Počas 10 rokov pôsobenia vo funkcii slovenského predsedu vlády som zažil 7 českých premiérov a 2 českých prezidentov. A prakticky so všetkými som mal nadštandardné priateľské vzťahy. A veľmi, veľmi si želám, aby to tak bolo stále. Mimoriadne si vážim,
že dvaja velikáni českej modernej politiky z opačných brehov politickej rieky, pán prezident Zeman a pán prezident Klaus, zaželali slovenskej sociálnej demokracii do nasledujúcich parlamentných volieb všetko dobré. Nebudem hľadať žiadne zámienky ani vytvárať žiadne dôvody na konfliktné situácie. A preto budem považovať váš zásah do slovenskej predvolebnej kampane kvôli inému legitímnemu názoru len za nedorozumenie. Česká a Slovenská republika si zaslúžia vzájomnú úctu, rešpekt a priateľstvo.